Krásny deň. Moje meno je Petra Pavuková a som koučka zdravého životného štýlu. Pomáham ľuďom zdravo žiť a zdravo chudnúť. Dnes sledujete moju druhú videoodpoveď na otázku, aký máte hlavný dôvod, ktorý vám bráni v tom, aby ste začali zdravo žiť a zdravo chudnúť. Druhá najčastejšia odpoveď, ktorá mi od vás prišla, bola lenivosť a nedostatočná pevná vôľa. Ja by som sa chcela dnes s vami podeliť o jeden veľmi inšpiratívny príbeh. Ako viete, momentálne žijem v Austrálii, kde stretávam množstvo ľudí z celého sveta. Ich príbehy sú niekedy naozaj veľmi zaujímavé a dnes vám vyrozprávam jeden. Minulý týždeň som sa stretla s jednou etiópskou rodinou, kde mi manžel v danej rodine, Noab, vyrozprával ich príbeh, ako sa dostali do Austrálie. 15 rokov so svojou rodinou prežili v utečeneckom tábore v Etiópii s nádejou a vierou na lepší život. On a jeho kamarát si prežili veľmi ťažké časy, ale nakoniec sa im po 15 rokoch podarilo dostať víza, kde on so svojou rodinou sa dostal do Austrálie a jeho kamarát do Ameriky. Aký bol rozdiel v týchto dvoch mužoch? Noab, ktorý sa dostal do Austrálie, sa rozhodol svoj príbeh vyrozprávať ďalej a dať nádej a vieru aj ostatným ľuďom, ktorí takisto čakajú v utečeneckých táboroch alebo stracajú nádej a vieru v to, že sa môžu mať lepšie a že sa im podarí plniť ich ciele a ich sny. Rozhodol sa neprepadnúť perfektnému životnému štýlu, rozhodol sa šíriť svoj príbeh ďalej. Kdežto jeho kamarát, ktorý sa dostal do Ameriky, sa rozhodol užívať si životný štýl, strátil všetku nádej, vieru a všetky tieto ostatné vlastnosti, pretože už vlastne dosiahol vo svojom živote, čo chcel, tak prepadol životnému štýlu, ktorý momentálne v Amerike je. Čo sa stalo? Po 5 rokoch zomrel. Zomrel na diagnózu vysoký krvný tlak. Úplne sa opustil, začal sa prejedať, neplnil si už žiadne ďalšie ciele, žiadne ďalšie sny. Totálne prepadol danému životnému štýlu a nakoniec zomrel. Aký je rozdiel v týchto dvoch ľuďoch? Ten prvý sa rozhodol, že bude svoju nádej, svoju vieru, ktorú v sebe mal, ktorá mu dokázala plniť jeho sny, bude šíriť aj naďalej, bude aj pre ostatných užitočný, postará sa o svoju rodinu, postará sa o ďalších ľudí, bude šíriť svoje poslanie, ktoré má. Ten druhý myslel len na seba, užíval si daný životný štýl, nemyslel na svoju rodinu, na ostatných a zomrel. Čiže jeho poslanie nebolo naplnené a zanechal po sebe rodinu, o ktorú sa už nemal kto postarať. Čo tým chcem povedať? Za lenivosťou je väčšinou niečo iné. Ľudia, ktorí sú leniví, stratili nádej, stratili vieru, že sa vám to podarí. A ja sa vás teraz chcem opýtať, kde sa vy vidíte o 5 rokov? Vidíte sa ako zdraví, šťastní, inšpirujúci ľudia, ktorí šíria svoje poslanie, ktorí idú príkladom ostatným, alebo neurobíte ani jeden krok k tomu, aby ste sa mali lepšie a o 5 rokov budete tam, kde ste teraz, alebo budete na tom ešte horšie. Každý z nás má v sebe to malé dieťa, ktoré túži si plniť sny, ktoré túži žiť plnohodnotný život, tešiť sa z neho. Veľmi dôležité je v sebe to dieťa objaviť a začať si tie sny plniť a ísť takto príkladom aj ostatným. Chcela by som vám povedať to, že vo vašom okolí je určite mnoho ďalších takých ľudí, ktorí túžia schudnúť, ktorí túžia zdravo žiť, ktorí sa túžia vyliečiť z danej choroby, ktorí chcú viesť zdravý životný štýl, ale takisto prepadli bez nádejí, stratili vieru, že sa im to niekedy podarí. A možno práve vašim poslaním je to, aby ste vy dokázali ísť na tú cestu zdravého životného štýlu, aby ste vy dokázali schudnúť a šíriť ten váš príbeh ďalej. Preto sa vás teraz pýtam, kde chcete byť o 5 rokov a ako chcete vidieť samých seba. Chcete vidieť samých seba ako úspešných a inšpiratívnych ľudí, ktorí pôjdu príkladom aj ostatným, alebo budete na tom takisto, ako ste teraz, alebo ešte horšie. Dáva vám to zmysel? Dáva vám ten príbeh, ktorý som vám povedala, zmysel? Napíšte mi do komentárov,
ako to cítite, prípadne ďalší dôvod, ktorý vám bráni v tom, aby ste začali zdravo žiť a zdravo chudnúť. Ja vám prajem krásny deň a čoskoro sa vidíme opäť.